Keď ťa nechá baba, nesedíš doma a neľutuješ sa, ale ideš von a nájdeš si inú, ešte krajšiu. Ako nájdem nejakú inú? Neviem ani, ako som našiel túto. Ty nevieš, ako ste sa zoznámili? Nie, proste sa to stalo. Áno, to poznám. Ráno sa zobudíš s babou v posteli. Počkaj, hovorím o sebe. Počúvaj, Jake. Ktorá je najkrajšia baba v triede? Nicole O'Malleyová. Dobre, choď jej zavolať a pozvi ju von. Švihaj. Si opitý? Teraz ti prezradím tajomstvo, ktoré zásadne zmení kvalitu tvojho života. Čím je žena krajšia, tým je osamelejšia, lebo väčšina mužov sa jej bojí prihovoriť. To vážne? Na 100%. To si mohol povedať už pred 20 rokmi. Na čo, hoci vtedy som ešte nebol na svete. Ale to, ako prišiel na svet, už dúfam s niekým prebral, nie? Tu je Jake. Harper. Na matike sedím vedľa teba. Nie ten svalovec. Áno, ten s veľkou hlavou. Napadlo mi, či by si so mnou nešla na ples. To vážne? Si istá? Dobre, super. Takže sa vidíme v škole. Čau. Striko Charlie je génius. Istým spôsobom je. Ale niekedy môže zdanie klamať.